Ai ai ai! Uno! Saldorini e Torinio prima tutto ad rima festo! Uno! Ocelové lano sme upevnili druhé auto o celú zadnú nápravu, o pevnú oceľovú zadnú nápravu toho auta. Vedeli ste o tom, že existujú neprekonateľné dvere? Ich kvalitu a bezpečnosť sme otestovali už vykopávaním, vypáčením či streľbou z pištole. No tentokrát sme sa... To je čo, to je normálne akože v správach, lebo to komentujú jak niekto z Jojky alebo z Markízy. Rozhodli pre úplne iný, netradičný spôsob. Stojíme pri bežnom slovenskom rodinnom dome, kde sú namontované bezpečnostné dvere Teduo Miškin, daj link, pozriem to, potom to. s 15-bodovým uzamykaním. Zatváram ich na jedno otočenie v 15 bodoch, mi uzamykajú, kľúčik vyberám a musím mať istotu, že cez takéto dvere sa nikto, ale skutočne nikto nedostane. Ako to zistíme? Čo môže byť lepšia skúška ako vyskúšanie autom, vytrhnutie celých dverí autom? Preto sme si na pomoc zobrali takéhoto pomocníka, ale aby sme oceľové lano vedeli uchytiť poriadne do dverí, musíme spraviť malú kozmetickú úpravu, prevrtať tie dvere a poriadne ukotviť oceľové lano, aby skutočne pevne držalo s tými dverami. Taký drak to určite vytrhne, jaký drachiara. Myslela mňa. No okej, ty si taký dráčik. Ty kokot, akú matku, jak na Titanic. Pozri sa, akú podložku tam najebal. Čo ti jebe? Auto, aj tá drachiara, auto za tebou je taký drak, okej? Čo má za to, čo mu jebe? Počkaj, tam ma tankoval. Tak tam stojím za to. Takže toto auto nám vôbec nevydržalo, pretože To bolo čo? aj keď sme chytili to lano o najpevnejšiu časť, o motor, Ja som sa jak rozbehol. takže toto auto nám vôbec nevydržalo, pretože aj keď sme chytili to lano o najpevnejšiu časť, o motor, celý motor nám vlastne vytrhlo, Čo máme ho si na jebe? zemi, auto máme nepojazdné, Tak to je dvere ko- zatiaľ stále nepoškodené, ale my sa nevzdávame, ideme ďalej, spravíme auto tak, aby bolo pojazdné a ideme druhýkrát. To ja chcem teraz opraviť, keď mu motor normálne jebal na zem. Čo ti jebe? Si môj, tam to jebe. Ai ai ai! Uno! O curva, Saldorini e Baldorinio prima tutto ad rima festo! Uno! Aj po taliansky viem fakt, opatrne, opatrne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A? Tak uno to isto vytrhne. Pomalu, Snexy, pomalu. Oceľové lano sme upevnili druhé auto o celú zadnú nápravu, o pevnú oceľovú zadnú nápravu toho auta a vyskúšali rovnaký pokus. To čo sú za dvere? Normálne tam nechal nápravu. Čo to kurva? Tebe jebe. Takže po veľkom náraze... Počkaj, čo za dvere? Hneď ich idem objednať. Chcem tie dvere, okolo celého domu si to dám, ty kokot. Ja chcem z toho plot. Vieme, že kolesá s celou nápravou a zadným nárazníkom ostali mimo ostatného auta. Auto sa pohybovalo ďalej dopredu, ale čo je dôležité, lano ostalo, oceľové lano ostalo celé, pevne uchytené vo dverách. Dvere zvonku nevidieť, že by ostali poškodené. Vyskúšame ich odomknúť, či sa dajú. Áno, ľahučko 2 prstami
Dvere otváram Čo ti jebe? a vidím, To je dobrá v reklama podstate na- nevidím nič. Lubrikátor, Dvere ďakujem ostali za úplne bez tie poškodenia, darované saby a ďakujem za bez 100 bytov alebo poškodenia. 105. Takže dvere sa Chlapi, naďalej usmievajú, bezpečnostné dvere ostávajú neprekonané. Bezpečnostné termodvere stáli z očí v oči niekoľkým desiatkám konských síl. Na test ich No. kvality a bezpečnosti sme No, asi použili len desiatkam, zas to nepreháňaj. 2 autá. A výsledok? Dvere neprekonané, obe autá zničené. Výsledok nášho testu teda opäť raz potvrdil, že bezpečnostné dvere môžu byť aj neprekonateľné. Ako to je úlet, no. To je úlet, ale tak Naka by si poradila s tými dverami, neboj sa nič. Naka by tam vedela, kam má udierať. Mali by s tým možno problémy, ale isto by sa tam dostali chaloši. V kuklách, neboj sa nič. Slovák si objednal z bazáru iPhone 13, píšla veľká škatula. No ja som si ani neobjednal iPhone 13, ja som si objednal vtedy z Bazošu, Nokiu. A prišla mi obálka ošťatá a vnútri som to chytal a bolo to jak telefón. Hovorím, však obálka je v piči, ale tak bude to telefón. A bol to drevená kocka, alebo taká obdĺžniček v tvare toho telefónu. Bolo to zo Rímavskej soboty a keď som tam volal, tak mi zdvihol totálny Maďar. A a začal sa smiať ako 70 € som za to vyjebal a skoro mi rozdrapilo hlavu, lebo 70 € bolo vtedy pre mňa normálne. Z Bazošu, iPhone 13. Čo mi jebe? iPhone 13, že tam prišla chladnička, nie? Si objednal z Bazošu v iPhone 13. Kurva, na iPhone 13. Čo mu zajebalo to, čo si objednal rádio? Kokodriadna škatula. Kurva, zvedavie, že niekde chujovo mi toto. Nože mi pridržte. To si odkiaľ objednal? Z Bazošu? Ja to sproste, hoďte. Povedal z Bazošu, sorry. iPhone 13. Som si objednal z Bazošu v No iPhone tak to je 13. kokot. No tak podľa mňa tam bude mať krabicu hadov. Kurva, na iPhone 13 kokodriadna škatula. Kurva, zvedavie, že niekde chujovo mi toto. Nože mi pridržte. Nejak to sproste, hoďte. Mám z toho zvláštny pocit. Zvláštny pocit. Že také veľké škatuly, kurva. A za dobrú cenu, bol, neviem, či za 600 €. iPhone 13 už za 600 €, tak ty si borec. Tá tročka za 600 € je super cena. No jasne, že je. No. Za krabicu 600 € pohodne cena, jasne, že je. Alebo poslali iné, akože mohol tam dať, môže tam aj nejaká výplň. No, pič. Tak som zvedavý, že do piči mi poslali za 600 € rožkov. Čo ti musí jebať? Či to je len výplň? Kurva. Oni mi poslali miesto iPhoneu. Rožky a chleba. Jako dobre. Čo pičuje? Čo je nažraný? Chleba suchý s rožkami. Ja to jebem. Mňa vyjeblo. No, tak vidíte, že som není sám. Tak ale môj telefón vtedy, tá Nokia stala 70, nie 600. 90 € a ti hovorím, že ako išlo mi vydrbať lepku, keď som s tým Maďarom volal a začal sa mi chodať do telefónu a po maďarsky ma tam nejako vyprávať mi tam a ja som sa skoro pokrcal. Tak rožky som ako nečakala chleba, čo ti jebe. No, a tak za 600, čo? Rožky, nekúpiš? Jasné, že kúpiš kokot, jasné, že.